Prajem vám peknú stredu, pekný večer stredajší. Som veľmi rada, že sa vám môžem dnes stredu prihovoriť a takisto som rada, že sa vám môžem prihovoriť s veľmi vzácnym hosťom pre foodblogera, ako som ja. Pretože moje pozvanie prijala naozaj šéf-kuchárka, veľmi talentovaná, obľúbená kuchárka, ktorá varila pre samotného pápeža. Tiež by som sa vám chcela prihovoriť aj tým, nielen tým, ktorí teda ste pripojení, je vás dosť, veľmi sa teším, ale chcela by som sa teda prihovoriť aj tým, ktorí nás budú pozerať zo zoznamu a teda, ak by to dneska nestihli, verím, že to bude veľmi zaujímavý rozhovor, lebo naozaj s Deniskou som sa rozprávala teda neraz a vedela stále niečo pekné, zaujímavé, motivačné povedať. Takže kto je Deniska? Pokiaľ sa pripojí, aby som ju snáď aj troška predstavila. Deniska je šéf-kuchárka, ktorá šéfuje veľmi zaujímavému projektu, ktorý sa volá StepFit. A už aj z toho vlastne názvu vyplýva, že to je vlastne niečo fit, teda niečo veľmi zdravé. A vlastne to krabičková strava, celodenná, ktorú bohužiaľ roznášajú, bohužiaľ pre mňa, ale chvála Bohu pre vás, ktorí ste z Bratislavy alebo ktorí ste teda z okolia, tak vlastne túto celodennú stravu rozvážajú a môžete si ju teda vychutnať. Vidím, že už aj Deniska je pripojená a respektíve už nás teda vidí a uvidíme, či sa jej podarí pripojiť, keď dnes skúsim takto. Takto, lebo niekedy to nejde na prvý krát, tak jak by sme si to predstavovali. Ale v podstate spojenie máme veľmi dobre a myslím si, že čo chvíľa sa aj ona pripojí. Budeme sa môcť prihovoriť aj jej followerom. Á, Deni, ahoj! Super sme to zvládli. Takže ešte raz ťa vítam. Takže ešte raz by som, máme tu už Denisku, ešte raz by som teda predstavila. Je to šéf-kuchár, ktorý šéfuje veľmi krásnemu, impozantnému projektu, ktorý sa volá StepFit. V podstate Step je z jej priezviska a Fit už napovedá, že to bude niečo zdravé. A čo sa mi páči, páči sa mi veľmi, okrem toho, že majú veľmi peknú stránku, ale páči sa mi aj filozofia tejto v podstate roznáškovej pôsobia ako roznášková služba celodenného menu, ale ich filozofia sa mi veľmi páči, pretože hovoria, teda, a potom Deniska, že teda mi aj niečo prezradíš z toho, že keď človek chce zdravo žiť a zdravo sa stravovať a dokonca aj schudnúť, tak nemusí trpieť hladom a dokonca si môže dopriať aj niečo sladké. Tak toto sa mi veľmi páči. A pred chvíľou som teda hovorila, že pôsobíte pre mňa Smola, ale pre Bratislavčanom a okolí, takže roznášate. Takže toto som už o tebe povedala. A teda vítam ťa a ďakujem ti krásne, že si prijala moje pozvanie. Je to pre mňa naozaj veľká česť, lebo naozaj ťa uznávam nielen teda aj ako profesionála, lebo zrejme tú čest, ktorú si dostala, není to sranda, hej, lebo naozaj dostala si ju práve ty, ale uznávam ťa aj človeka s veľkým teda če, pretože niektoré veci, ktoré o tebe viem, ako teda pomáhaš ľuďom, ako si vážiš niektorých ľudí, tak to sa mi veľmi na tebe páči. Ďakujem. Aby som nerozprávala, pretože ty si môjim hosťom, aby som nerozprávala ja, lebo hlavne sú na teba všetci zvedaví. Takže skúsme teda, Deniska, od začiatku pekne. Kto ťa priviedol k vareniu? Alebo čo ťa priviedlo k vareniu? Vieš čo, k vareniu som sa asi priviedla sama tým, že som športovala a tie výkony neboli ale také, ako by som chcela, tak som zistila, že to bude v strave. Takže som si začala variť sama, pretože moja mama také bočiky doma robila a takéto no to na výkon. Tak to nebol StepFit od začiatku. Nie, to právo sa stravujem dlhšie. StepFit 4 roky, 4,5. A varila som si sama, od nejakých 23 rokov som si ani čaj nezaliala, ale toto ma vlastne donútilo začať si variť sama tie zdravé jedlá, lebo v rodine to tam nebolo také, tam bol vždycky bočík, rezňa a taká klasika. Takže toto ma priviedlo k tomu, aby som podávala výkony, takže začala takto. No. A môžem sa ťa opýtať, máš aj vzdelanie v gastronomii, alebo v podstate z tvojho hobby sa stala tvoja práca? Nie, ja som si robila športovú školu a potom som si vlastne dorábala tie kuchárske živnostenskou komorou, cukrára a kuchára. To som to... Nech sa páči.
No, tak vidíš, tak toto som o tebe napríklad nevedela. To, že si úspešná športovkyňa, lebo síce ona nevyzerá, lebo toto, prosím vás, pekne drobné, krásne, milé žienia, je futbalistka. A teda naozaj by som povedala na tej najvyššej úrovni, takže ona sa nezdá, ona sa nezdá. Ale teda klobúk dole, že to všetko zvládaš a takto si sklbila aj tú profesionálnu vlastne kariéru futbalistky, lebo ešte stále hráš. Ešte Áno, stále aktívne hráš a ešte popri tom aj podnikáš. Ja viem, že si veľmi zanepráznený, busy človek. Ale vidíš to. V podstate toto presne tá práca, že ja tu stále hovorím, systematická, tvrdá práca. Nech si hovorí, kto chce, čo chce, môžu sa ľudia sťažať. Proste stále dosiahneš potom ten koláčik a ono to raz to proste vystrelí, všimne si ťa niekto a bude to mať teda význam. Kedy bola prvá myšlienka založiť si svoj vlastný podnik? Ja som robila vo fitku na recepcii, popri tom som trénovala ľudí, to som si tiež robila, akreditovaný kurz trénerstva. A potom som odišla z fitness centra a začala som si doma variť a naďalej som trénovala ľudí a jeden kamarát, čo som ho už dlho mala pod sebou, mi hovorí, že keď varím jemu, teda sebe, že či by som nenavarila aj jemu. A potom som to povedala takej kamoške, takej a začalo to, že za týždeň z jedného človeka bolo 14, potom za dva týždne, tým, že som to potom dovážala kamoške do kaderníctva, tak táto tam všetkým rozprávala, všetko sa im to páčilo, začala som tam lepiť motivačné také listočky, zloženia a všetko, takže som si tak nejak sama. A potom už bolo za tri týždňa nejakých 27 ľudí, takže už som zháňala kuchyňu a už som sa do toho nejak tak pustila. No, ako. Veľmi dobre. Takže prirodzene, ono to vzniklo prirodzene. Nie, že teda niečo niekto ti povedal a skúšala si, ale jednoducho naopak to bolo, že ten záujem bol najskôr. A predstav si, že vlastne koľko hovoríš, 3-4 roky dozadu to bolo? 4,5. Tak mi teraz povedz, aká si ty múdra, že akú naddobovú myšlienku ty si vymyslela. Predstav si tieto všetky lockdowny a všetky teda reštaurácie, čo mi je teda veľmi ľúto, zývali prázdnotou a teda mali niektoré teda aj majú existenčné problémy a ty si vymyslela takýto brutálny zámer podnikateľský, takže klobúk dole. Takže fungovať, takže to bolo, že nebolo to ľahké obdobie, tá prvá vlna, lebo to proste každý nevedel, čo bude a každý doma stravovať a bolo to, všetci robili kvásu podľa Marii Čírovej, varili a potom už prišli 3 týždňa, iba Čírova robila kvások a už sa všetci klienti vrátili, lebo asi boli zvyknutí na ten štandard. Tak áno, no tá nevedomosť, lebo však vieš, vtedy nám hovorili, však stále nevedeli sme, ako sa to prenáša, už pomaly sme ani von nemali ísť, už mali sme v prírode rúška nosiť, takže naozaj tí ľudia, ale ja sa nečudujem, lebo naozaj je to niečo nové a v podstate fakt sme nevedeli, či sa to dotykom s duchom ako prenáša, tak ale vlastne k tebe si našli veľmi rýchlo, asi najrychlejšie z tých stravovacích zariadení. Dobre. Takže vlastne, už si mi odpovedala aj na tú ďalšiu otázku. Chcem ešte povedať, že naozaj sme dostali dosť veľa otázok od našich sledovateľov a teším sa, že preto sa aj jedným očkom budem pozerať, tak mi prepačte, naozaj na tie otázky. Ja by som na ne nezabudla, lebo som teda slúbila, že sa opýtam a sú zaujímavé. Podľa mňa sú zaujímavé a zaujímajú aj mňa samú. Takže odpovedala si teda aj na tie druhé, kedy začalo naberať kontúry, takže ono to veľmi rýchlo začalo. A povedz mi, že boli aj nejaké problémy na začiatku, s čím si sa musela popasovať, keď si začala podnikať? Ja si myslím, že úplne všetky, ktoré existujú. Proste všetko. Ja si poviem, že úplne všetko išlo tak po hladku, jak to začalo. Nie, nič. Všetko som robila na 2-3 krát, hej. Zariadovala som kuchyňu. Neprešla, lebo tam nebolo nejaký staveb, niečo chýbalo v stavebnom nejakom pláne, takže to išlo znovu, hej. Hygiena, to bolo úplne v poriadku, ale akože všetko bolo na dvakrát, proste bolo to veľké trápenie a proste furt pad na hubu a človek sa musel postaviť znovu za tým, takže nebolo to ľahké, ale kto chce zvládne, hej, keď je ten diel. A hlavne ťa si aj podržali tí tvoji klienti, lebo ono si predstav, že by si ich ešte nemala, že máš len projekt v hlave a teraz vymýšľaš a stále to nevieš spustiť pre byrokraciu. Ty si no, ja som mala veľmi ťažké tým, že mala som našetrené nejaké peniaze z futbalu, nejaké peniaze z toho trénerstva, ale nebrala som si začiatočne nič, hypotéky ani nič, ani do dnešného dňa si neberem, ani nechcem brať.
Takže som to mala o to ťažšie, že proste sa zarobili peniaze a prvé išlo varecha, potom hrnec, potom už veľká gastronádoba, taký šporák, taký. Takže bolo to, že sa točili peniaze tým, že klienti platili týždenne, tak som to proste týždenne vyplacala ľudí, americký, anglický týždeň a týždenne sa niečo kúpilo, čiže akože boli to také peniaze všetko do firmy, čo som ja ani nevidela, ale tak ja som popri tom hrávala ešte futbal, kde som mala dokonca som chodila upratovať tomu kamarátovi, pri ktorom som začínala, lebo aj tam boli peniaze, takže akože bolo to od 5. rána do, to je, do dnešného dňa to je takisto, od 5. rána do polnoci proste idem. Teraz skončíme rozhovor a čaká ma v mojej kuchyni Martin Maňas, ktorý mi pomáhal aj pri papežovi akože zmenu. A on má zajtra práve taký pop-up, takže som počala kuchyňu, aby si to všetko nachystal, idem mu pomáhať a ráno o 8 už sme zasa Svetom Júri na tomto pop-upe, takže dneska je do noci. Ale vidíš to, že proste, že všetko sa to vypláca, lebo si ešte stále mladúčka, si predstav, že koľko máš rokov, aj keď vyzeráš ešte na polovicu menej, koľko máš tých rokov, ale čo si už proste dokázala, takže naozaj vidíš to, že tá tvoja, a ty si naozaj to, naozaj som rada, že si prijala moje pozvanie, lebo si skutočne inšpiratívny človek, inšpiratívny, pracovitý človek. A ďalšia otázka, ktorá smeruje, tiež o tom svedčí, že v podstate aký si veľký človek, že strašne pekne píšeš, hovoríš o tvojej mamine, lebo ja som si vypočula, samozrejme, prečítala som sa, pripravujem sa na každú liveku, hej, aby som sa nepýtala veci, ktoré sa stále pýtajú, ale napríklad veľmi pekne sa vyjadruješ a píšeš o svojej mamine, čo naozaj mne sa to strašne páči, mňa to dojíma, ako vážim si ťa, lebo naozaj dnešná doba, aj napriek tomu, že je ťažká, ľudia by si mali pomáhať, robia presný opak. Ja viem, že proste frustrácia, prišli o prácu, niektorí od domy, hej, ale nepomôže im to proste. Mali by sme sa podporovať, srdečný byť a hlavne teda rodina spolu držať, lebo kto ti pomôže? Len tá rodina. Tak chcela by som sa opýtať, že akú úlohu zohráva, lebo počula som čosi aj, že mamina nie len v tvojom osobnom živote ako mamina, ale aj v biznise. Tak povedz mi niečo o tom vzťahu. Takže mama je so mnou od začiatku. Sme začínali pri tých 27 ľuďoch. Robila akože vyslovene za pár korún. Že fakt, ak sa dalo, tak bolo. Hej. Ona dala výpoveď vo svojej práci. A do dnešného dňa to ťahá. Čo sa týka aj papeža, tak tam najväčšiu rolu. Akože čo sa týka toho kuchárstva, hrala tú rolu ona. Ja som musela byť taký organizátor aj všetko. Takže klienti neskutočne chvália jej jedla, takže ja som rada, že tam je akože sa hádam normálne, hej, v kuchyni, proste je to alebo koľko a proste v jednej celý deň a sú nedorozumenia, lebo proste ľudia majú, každý má iný názor, takže tam to nedorozumenie vznikne a dneska bolo to isté, dúfam, že to teraz nepozerá, lebo nevie sa pripojiť ona ten Instagram, tak ona je viac. Lenči. Bočiky nechybajú? Ne, to už sa odnaučila robiť. Pravdla. Dobre, super. Takže v podstate nielen blízky človek, ale teda naozaj ťa podrží, aj ti pomáha teda v práci. Takže klobúk dole aj jedna, aj druhá. A teda, že ešte aj spolu pracujete. Dobre, teraz ideme teda už troška aj k tomu pápežovi. Teda. Dostala si takú poctu, hej, variť pre neho. Je to určite ocenenie, aj v tej tvojej profesionálnej kariére. Takisto podľa mňa, či počula som aj to, prečo si ťa vlastne to povedz ty. Nebudem ja rozprávať za teba. Ako k tomu došlo? Prečo si vybrali zrovna teba, keď na Slovensku je kopec šéf-kuchárov? No, my sme nedávno pred mesiacom a pol alebo tesne pred dovolenkou mali práve s týmto Maňasom, Martinom takú degustačnú večeru. Pomáhala som mu tam a pozvali sa nejakí hostia. Mohla som si pozvať svojich a ja som si pozvala práve Michala Fajna a tam došiel s kufrikom. Také to bolo milé, lebo akože chlapa s kufrikom som dlho nevidela a došiel a sadol si a že musíme sa porozprávať. A že no. A že no, že pápež vtedy a vtedy a ja že dobre. Som išla ďalej robiť proste v tom zápale, lebo zase tam už sa nahrňali ľudia, rýchlo sa prezviesť, lebo som bola aj ako kuchár, aj ako, teda ako pomocník, aj ako host, tak som sa prezviekla, mi to nedochádzalo stále. A potom som to tak ľuďom hovorila, oni že čo? A ja čo? Mi to nejak nedochádzalo. A prečo si vybral mňa, to ja som
stále nevedela, že mnoho iných kuchárov z, nie s 5-ročnými skúsenosťami, ale z 20, aj 20, aj 30, hej. Niektoré také staršie ženy, ktoré robia od malička kuchárku, tak určite majú väčšie skúsenosti. Ja sa stále učím a stále sa budem učiť, aj v každý kraj niekde pôjdem. Ale dozvedela som sa až pri, keď sme boli na rozhovor do večerných novín televízie, tak som tak išla bokom, lebo sme mali samostatne tie rozhovory a som tak počúvala. Jemu som zakázala niekde prežiť, lebo ja mám takú trému potom, kamery, všetko. A som počúvala a ona mu práve, moderátorka dala túto otázku a povedal, že si ma vybral práve preto, že pozeral jednu reláciu kuchársku. A oslovilo ho to, že som proste darovala výhru postihnutému chlapcovi. Nebol to žiadny môj zámer tejto výhry a tým ľuďom dovážam jedlo, aj keď si nejako povedia, že by sa im to zišlo, alebo sama im to navrhnem, takže nebol to zámer, snažím sa pomáhať vždycky všetkým. A on, to by ma nikdy nenapadlo, že si ma na základe tohto niekto všimne a on vlastne tým mi chcel dať. Čiže nebolo to, že by on jedol moju kuchyňu, aj pozná moju kuchyňu, aj to všetko sleduje, ale nebol to kvôli nejakým úplným skúsenostiam, alebo tak, lebo by si mohol nejakého z hotela 5-hviezdičkového vybrať. Ale bolo to práve pre toto a tým, akože to bol neskutočný pocit to počuť. Proste mňa normálne zamrazilo. Ja som proste mala zimomriavky asi až na palcoch. A potom som mala ísť ja na rozhovor a ešte som bola z toho taká teraz tie kamery a no, akože neviem to ani opísať. Proste čo... Ale Denisa, ja ti môžem povedať, že samozrejme, že keby si aj darovala niečo, niekomu pomohla a nevedela by si variť, tak určite ťa nezavolá, hej, medzi nami, dúfam, že to nepozerá teraz. Ale je to pravda, pretože určite si ťa vybral, lebo zasa ono aj pápež, hej, pápež je niekto. A podľa mňa tiež to vyberal tak komplexne, hej, aby to bol dobrý človek, aby jednoducho aj variť vedel a aby to z neho išlo. A v podstate sama vidíš, je to dôkaz toho, čo som ja o tebe pred chvíľou rozprávala, tak je to jeden z dôvodov, prečo vlastne si ťa aj vybrali. Dobre, tak nám teraz povedz, viem, že určite všetko nemôžeš prezradiť, ale ako to teda prebiehalo, povedz nám. No my sme mali prípravy už v noci od 10:00, boli sme štyria. Prepač, no. Preruším ťa, vlastne aké, ty si celodenné jedlo pripravovala pápeža, alebo... Prepáč, ja som mala vlastne pondelok na starosti v Dome svätého Martina v Bratislave. Nejaké prípravy zeleniny, tak sa robili už u mňa v kuchyni a potom sme prešli do Domu svätého Martina, kde sme odovzdali, kde nám zobrali vlastne veci, všetko, čo sme donesli, jedlo. Išli sme na kontrolu. Bola to akože taká kontrola, že som myslela, že mi aj gaťky vyzlečú. Akože, ešte moja mama si nehala to vo vačku, takže tam pípala a ja, že páne Bože. To si nehala vo vačku? 50 centov asi na vačku. Takže tam začala pípať a ja, že my God. A potom sme sa pustili do varenia a čakali sme, celé to bolo poposúvané, neviem, či ten systém mali úplne dobre nastavený, ale všetko sa nejako poposúvalo. A potom som bola vlastne celý čas v kuchyni, robili sme predjedlo, polievku a hlavné jedlo. Všetko bolo domácich bio surovín zo Slovenska. Všetko boli domáce suroviny. Takže dokonca ešte aj levandula bola domáca. Čo mi vlastne, som si bola natrhať u bio, u kamaratiek, lebo som nevedela zohnať, že okamžite mi dajte levandulu, lebo som ho potrebovala do receptu. Mm-hmm. Takže bolo to také náročné a potom vlastne sa už len chystali 70 jedál a proste ja som bola v takom zápale, že ja neviem, čo sa dialo za tou kulisou a čo sa tam všetko dialo, kto tam bol, čo tam bol, rýchlo som sa to nejako odfotila, ale to vyšlo rád za radom. Oni jedli hlavne strašne rýchlo a strašne sa ponáhľali na východ, čiže to bolo tak, najedli sa šup šup rýchlo preč a vlastne mala som mať na starosti len pondelok a potom ma fajn oslovil, či by som neprišla pripraviť aj chlebičky do šaština v stredu, takže to bola ďalšia taká moja posta, že wow, že jasné. Takže zasa od pondelka som riešila, aké chlebičky to budú, no tak není síce Talian, ale pôsobí aj v Taliansku, tak hovorím prosciutto a losos a čo som počula, tak si vybral ten s lososom, takže videla som aspoň na fotkách, ktoré miestnosti to jedol, ktorý si vybral a takéto veci, pretože ja som stála medzi dverami a on sa už akože blížil, ja som ho mal na 10 metrov, možno menej, ale otočil sa potom. Čiže akože nešlo
ako odfotiť s ním, alebo niečo mne bola veľká podsta mu variť. Takže a celému tomu jeho personálu, alebo čo to bolo, čo sme varili všetkým kňazom a podobne, tam som sa aj dostala medzi nich, s niektorými som strašne ma tam žrali, lebo som mal futbalové gombiky a každý kňaz bol asi volá kedy futbal. A fajn, Michal tam chodil medzi všetkých, to je futbalistka, takže oni akože úplne nejedli, furt sa so mnou rozprávali. To bolo super, to bolo super. Teraz si mám takú zákernú otázku, že, a keď nechceš neodpovedať na ňu, len tak ako povedať, že ďalej, že mal aj ochutnávača, ako sa hovorí? Brali sa vzorky, musel som nahlásiť firmu. Takže a vraj mal aj ochutnávača. Najprv idú vzorky, potom ide ochutnávač. Čo som počula? Ja viem, že proste chlebiček som odozdávala tak, ono to bolo vlastne tak, že najprv sa zvalili tie chlebičky, ktoré idú priamo pápežovi, robilo sa ich viac, ale 5 si vybral. Jak to dali bokom, aby som sa už toho nedotkla, tak došiel ochrankár, zobral vzorku, dával to do také mističky, viac neviem, a dávala som štítok firmy a potom vlastne cez vysielačku povedal, že môže to ísť ďalej. Takže takto to tam bolo a že to prešlo. No, ako vo filme, počúvaj. No. Tak je to tak, ako je to vo filme. A vraj, ako Michal hovoril, že to je ešte kontrola, že aj ochutnávač, takže... Ja som tiež počula, v podstate pozerala som aj o medailónik a tam tiež to bolo v podstate, že teda aj ochutnávača to malo, tak no, vidíš, tak si nám to potvrdila. Ale však nemôžeme sa čudovať, však ten človek je naozaj... Hasiči, kontrolóri, títo, no neskutočne, čo tam akože bolo okolo toho, psi, všetko. Mali to akože fakt, že dobre zabezpečené všetko, hej. Všetko bolo načas, poposúvané, v tom šaštine sa to trošku poposúvalo, lebo tam boli neskutočne zácpy, no keby si vedela, ak ja som sa tam dostala, tak to som kývala policajtom, že idem, lebo som nestihala ráno. Tam boli dvojhodinové zácpy sa tam dostať. To bolo... Tam tých ľudí bolo podstatne viacej ako... Dobre, ideme ďalej. To znamená, že k tej samotnej práci, teda bol to aj veľký záväzok, hej, či mu bude vôbec chutiť, či nesklameš tých vlastne, čo ťa oslovili, čo ti dali vlastne dôveru, ale ktorý bol vlastne taký najsilnejší moment toho celého, ktorý si odnieseš, ktorý si určite budeš pamätať z tohto dobrodružstva, skúsenosti? Myslím si, že úplne, ešte teraz mi idú zimomriavky, myslím si, že úplne všetko si z toho zoberiem, všetko, všetko, ale úplne najsilnejší moment, ktorý bol, ono tom, tým, že si aj povedala, že som nechcela sklamať ani Miša, ani všetko to okolo, ani celý ten personál Mišov, čo som si s nimi úplne sadla, on tam mal tiež viac menej rodinu, tiež zaklada na rodine, lebo rodina to spraví vždycky najlepšie všetko. Tak najväčší ten úplne, že kedy mi to vlastne došlo, bolo, keď som si sadla do auta, prešla som Šaštín, musela som zastaviť a ja som sa úplne rozplakala. Ja som v živote tak neplakala, proste to boli také emócie, že to sa ani nedalo zastaviť, ani sa nad tým chvíľu, že dobre, stačí, choď už, bolo to proste, neviem, to sú tiež zase tie veci, čo neviem opísať, ale proste sadla som si a spustila som, pretože v tom zápale všetkom, čo sa tam dialo a proste sa to nedalo ako vnímať všetko. Takže podľa mňa aspoň, lebo ty vieš dobre, že aj ja milujem variť a proste naozaj obdivujem ľudí, ktorí to vedia robiť, podľa mňa to, čo si ty teraz dostala toto ocenenie alebo túto výsadu variť pre pápeža, to je ako, ty si futbalistka, to ako keby proste majstrovstva sveta a získaš nejakú medailu alebo si ocenená hráč. Jednoducho, určite by sa každý, kto to naozaj miluje a prežíva toto zamestnanie, neubránil slzám. Takže to som rada, veľmi ti to prajem. O menu sme sa už rozprávali. Už teda sme si povedali, že čo pozitívne si si odniesla. Bolo tam aj niečo negatívne, čo si zapamätáš? Alebo čo by si sa poučila? Asi ani nie. Nebolo tam... To bola taká atmosféra tam, akože bolo to tam také, že aj s Míšom to bolo také, že ani prosím ťa, ani prosím ťa, podaž mi, alebo niečo, choď tam. To bolo proste také, že kebyže ho nepoznám, aký on v skutočnosti je, že je dobrý človek a proste chová sa k ľuďom a strašne pekne a hlavne ku mne ani nehovorím, tak by som si myslela o ňom, že ja ho asi tam, ja neviem, vyfackám, alebo ja neviem, akože fakt, lebo my sme sa k harpie k sebe chovali a že podaj mi to, daj mi to, toto, hento, tamto. Ako tiež mal trému a tiež mal takú, ako to dopadne? Myslíš, že on z toho to vypadalo? Úplne za všetko. On mal proste na starosti dve mesta, kde sa musel postarať o celý catering a nebolo to len jedlo, bolo to aj síry okolo toho, čo nám dávali gamerské ovečky. Aby to tam bolo, aby sa tam spomenulo aj tá baba, čo tam dávala
z Topolčia, nejaká Katka tam dávala Pavlové torty na dezert. Proste nech sa zabudnú na nikoho, proste, lebo veľa ľudí Taká hovorí. zodpovednosť teda skôr, stres zo zodpovednosti to bol. Stres. A to je normálne, aj my keď máme v kuchyni stres, tak tam prosím ťa ani ne, to ja niekedy chováme k sebe hrozne, ale akože neuvedomí si to človek a nemyslí to hlavne tam, tak jak to proste povie. Tak dopadlo, lebo však v podstate ten úspech potom, to bude zase ďalší úspech. Dobre, teraz sa vrátime teda k tej kuchyni. Ja som už načrtla, že vlastne tá tvoja kuchyňa, na čo je zameraná, ale teda ty by si mohla teraz niečo viacej povedať o tom. Či teda som sa mýlila, či teda som dobre tú filozofiu pochopila, čo som povedala, že teda keby som chcela sa zdravostraviť, aj sladké si môžem dať, dokonca nemusím byť ani hladná. Áno, áno, presne celá filozofia je práve o tom, že my robíme viac menej tradičné jedlá, ale vymeniame cukre, oleje, múky, snažíme sa to vyvážiť tak, aby to bolo aj pre mamičky, ktoré sedia doma, hej, alebo viac menej sa starajú o deti, ktoré sedia v kancelárii, a aby to bolo aj pre športovca, čiže človek si tam dokáže vybrať všetko bez lepku, bez laktózy, vegán a proste vie si to tam nakombinovať. To znamená, že vy máte, ten jeden deň máte jedno menu, alebo ja si môžem treba podľa počtu kalórií alebo podľa toho, čo chcem dosiahnuť, vybrať z viacerých menu? Áno, áno, viete si vybrať, všetci, teda aj ty si ďaleko. Menu, čiže človek si tam teraz momentálne veľa prevláda intolerancia na lepok a laktózu, čiže máme aj toto, máme aj tú kombináciu, ľudia začali aj do toho vegánstva trošku ísť, čo je úplne super, čiže my dokážeme pripraviť všetko, všetko si pripravíme, každú jednu omačku, či je to paradajková, či je to nejaká barbecue, všetko, nič nemáme kupované, okrem olivy samozrejme, hej, kyslé uhorky, medy kupujeme ešte dokonca akože domáce, takže my máme všetko pripravované tam, takže... Tak až vás to zaujíma aj ostatných, tak ako to teda mňa veľmi zaujalo a dneska som si teda preštudovala naozaj aj tú webku, tak na Stefit kľudne na Instagrame sú, majú krásnu Instagramovú stránku, veľmi ako veľká pochvala, pekne spravená a preto myslím si, že aj to tak ide, lebo naozaj niekedy oči jedia, že keď to je pekne spravené a pútavo, ale nielen obrázky, ale aj taká filozofia, že naozaj pekná stránka a odporúčam si ju pozrieť. Ktorá proste, ona vie, že ja som ten dríž a ona je tá hlava. Čiže my sa tak doplňame. Ja úplne som vďačná, že som takého človeka našla, lebo hraje veľmi veľkú rolu taktiež vo firme. Takže ona je tá moja hlava, lebo ona už idem niečo povedať, ona áno, viem, čo chceš povedať, toto je, že hej. Určite hovorí sa, že firma je tak silná, ako jej najslabší článok. To znamená, že fakt, keď všetci makajú a každý do toho, a nemusí byť, ten každý článok nemusí byť rovnako zameraný, ale doplňa sa ako puzzle. A keď sa doplňajú, tak vtedy to v podstate funguje. Dobre, teraz sme sa už rozprávali o pápežovi, rozprávali sme sa o tvojej firme, poďme teraz troška na teba. Ty v podstate, mne sa páči to, že ty si dôkaz toho, že nie kážeš piť vodu a sama víno piješ, takže si dôkaz toho, že naozaj, keď si niekto pozrie ako aj tvoj profil, že nielen, že si útla, ale fakt, že na tých niektorých fotkách, že fakt vymakané telo, proste tehly úplne, úplne dokonale, tak nám prezrať, ako ty, až teda môžeš nejaké grify, ako ty sa staráš o to tvoje telo, že by malo vyzerať tak, ako vyzerá. Športujem stále a hlavne všetko je teda v tej strave, vždycky to tak je. Minimálne 70-80%, že všetko je v strave. Tréning mám v podstate každý deň. Teraz som vodu kázala, nepila som víno, ale proste popri tom, ako boli prípravy na papeža, tak ma to stalo 4 kg na váhe, takže dávam sa ja teraz dokopy. Takže som... Podotýkam, 4 kg schudla nepribrala, hej, aby ste to pochopili. Práve tie stresové kila, ktoré sú úplne najhoršie, človek sa aj núti jesť, ale ja som naozaj za ten týždeň naspala 7 hodín, proste nedokázala som si tú stravu tak doplniť v tom strese, ale ja som zase ten typ človeka, že keď niečo proste nedodržiavam, ako by som mala, tak proste príde to obdobie 4-5 dní, jak to trvalo teraz a vrátila som sa, akože vrácam sa naspäť a zase si idem ten svoj... To, čo robím proste 7 rokov, že jem zdravo a proste mám to na dosah, tie krabičky, môžem si tam vybrať, z čoho chcem a ja som prevažne vegan.
na dovolenkách vegan nie som, proste tam sa snažím chutnať a všetko, lebo ja to ľúbim všetko, akurát to nie je kvôli tomu, že sa lepšie cítim, či síry alebo meso, ale na tých dovolenkách sa snažím všetky tie kombinácie skúšať a mne to neublíži, pretože si to raz za čas dám, aby som si nespôsobila intoleranciu, hlavne kvôli tomu, že chcem aj cestovať a spoznávať iné gastronómy. Veľmi múdro, tak to sa mi veľmi páči, čo hovoríš. Dobre, takže vieš, ono to je to však, ako aj tréning hovorí, že telo si pamätá. Takže ono telo si pamätá, tie nejaké 4 dní nemôžu tú dlhoročnú prácu proste zničiť, takisto ako niekto má za filozofiu, že si cheat day. Ja by som, neviem, ja by som to asi nevedela, že keď každý deň makám a teraz sobotu alebo nedelu dám cheat day. Pre mňa by to bolo také sklamanie samu seba a v podstate by som sa opýtala, na čo som to robila celý týždeň. Ľudia hovoria každý deň, dneska si dám cheat day, dneska si dám cheat day a potom zistia, že už by bolo 7 týždňov. A čitujú, ja čitujú, ako makajú. Nech to ľudia v lene proste aspoň tých 11 mesiacov proste nejak tak dodržiavajú a ten jeden mesiac nech si proste vyhradia na to, že si to proste zaslúžili, hej. Takisto, keď človek ide 6 dní v týždni, akože dobre, všetko dodržiava, spánok, stravu, cvičenie, tak prečo si proste tú jednu, napríklad v nedelu, neužiť, ja neviem, s kamoškou na kolačiku a netreba mať z toho výčitky proste. Z jedného zlého jedla človek nepribere ani neschudne, takže proste treba to nejako vyvážiť. A asi tá hlavná filozofia celého toho je príjem a výdaj. To znamená, že keď aj dáš, hej, na obed troška viac a dopraješ si, no tak potom večera nech je slabšia, proste matematicky nech to sedí a by sa nič nemalo stať. Dobre. Aké je tvoje najobľúbenejšie jedlo? Všetky tajské. To dodal tú otázku. No, nemám to napísané zrovna, že nemám pri tých otázkach napísané, ale bola to teda v podstate od followera otázka. A môžem ti zistiť, teda, lebo však to tam mám zaznamenané. A tajské aké? S rýžou, alebo s cestovinami, alebo s... Ja milujem proste, mne rýžu za následko, náslano, násucho, na nejako ja rýžu môžem proste stále a aj tie rýžové rezance, čiže hociaká tá kombinácia, oni majú super tie omáčky, netreba mi k tomu mäso, viem si tam doplniť viac zeleniny a strukovin, takže mám, obľúbujem veľmi túto tajskú kuchyňu. A teraz som bola v Taliansku a oni majú veľmi dobrú kuchyňu, ale veľmi nezdravú kuchyňu. Ale dokážem to dať do toho zdravého módu, čiže zase som sa tam niečo naučila a Andrejka, čo tam v Trapani sa stará o ľudí, tak mi vybavila tam kurz, za čo ja ďakujem, lebo bola to zase nejaká... Super. Priamo Talian mi dával recepty od jeho babičky, neviem z koľka toho roku, takže boli to také tie úplne originál trapanské pesto alebo tie ich jedla, takže zase som si to len prehodila do toho zdravého modu a dokážem ten recept vymeniť tak, aby bol zdravší, ale oni jedia Taliani zvláštne, ale u nich není nejaká úmrtnosť na stravu, oni majú menej stresu zasa. My máme tuto na Slovensku veľa stresu, musíme radšej zdravšie jesť a proste je to také to naháňanie a to... Ale si, neviem teda, že, či sa mi to len zdá, ale ja si myslím, že oni aj tie potraviny majú troška iné. Proste ten olivový olej je olivový olej a tak inak mi to úplne tam chutilo, proste aj tie cestoviny, ale záleží možno aj tu, kde nakupuješ, ale tam mi to proste troška iné chute to malo celé. Dobre. Dobre. Aké jedlo by si nezjedla? To bolo medzi poslednými otázkami. Mala som stávku v Tajsku za tie chrobáky, čo tam jedia, jak sa to volá. Vieš, čo myslím? Áno, áno. Švábiči, čo to je a to oni to... nedala som to aj, keď som stávku prehrala, radšej som si urobila trest. To je proste niečo, čo neviem. Neviem. Možno keby mi niekto povedal, že strašne mi to jeden mi proste, alebo každý deň jeden mi pomôže pre zdravie, tak to dám kvôli tomu telu alebo kvôli tomu zdraviu. Ale nevidím v tom nejaké výhody, proste sa mi to hnusí. Takže to by som asi nezjedla. Hej, a možno, že keby si nevedela, že to je to a dali by ti to možno do niečoho, len ono to je vidno v podstate. Lebo toto tak pripravujú, že to je vidno asi, čo ješ. Dobre, a jedna teda z posledných otázok. Či máš ešte nejaký sen v gastre, ktorý, po čom by si túžila, aby sa ti splnilo a ešte ho máš nesplnený? Mám, samozrejme, že mám. Pracujem už na tom.
Je to teraz také ťažšie počas tej korony. Už som mala nejaké vízie pred tým a ja už som sa skoro pustila, ale našťastie ma akože toto, by ma to veľmi zbrzdilo, keby niekto tam z hora mi povedal, že čaká, ešte nie. Pracujem na tom a je to už tak akože celkom blízko a teraz ešte rozmýšľame s Michalom Fajnom o jednom projekte, takže tiež by to bola veľká šupa, ale uvidíme, jak to pôjde. Riešime to, je to proste, není to vec, ktorá sa vyrieši za deň, mám to v hlave, mám to v pláne, mám na to rozdelené, čo mám, takže časom určite a určite by som chcela nejaké malé bistro možno, tak, ale nie preto, aby som na tom zarábala, ale aby som sa, si ja niekde proste sadla v mojej kuchyni, kde viem, že si dám kvalitné jedlo a v kľude sa najem a dám si k tomu proste dobrú taliansku kávu a proste kapučinko nejaké. Bez ľahké. Dobre, Dani, ono s tebou by sa dalo strašne veľa rozprávať, pretože naozaj, či o športe, či dokonca, ja som nevedela, že ty si aj vlastne máš licenciu a že si robila fitness trénera, to mňa veľmi teraz momentálne zaujíma, lebo som v takej fáze. Takisto by som si rada s tebou online niečo navarila. Neviem, veľmi rada by som ťa pozvala ešte niekedy do mojej Instatalk, pretože veľmi sa mi dobre s tebou rozprávalo, veľmi pozitívne ohlasy stále chodili, takže tešia sa aj tí, ktorí nás pozerali, ja sa veľmi teším. Dúfam, že teda príjmeš aj na budúce moje pozvania, niečo dobre spolu navaríme. Želám ti úplne úprimne zo srdiečka, aby sa ti všetky tie tvoje sny naplnili a aby naozaj si bola naďalej taká usmiatá, srdečná ako doteraz. A veľmi pekne ďakujem za to, že si prišla. Ja ďakujem. Tak ešte všetkým pekný večer a vám takisto ďakujem. Bolo vás tu dosť a ešte aj tým teda, ktorí si to pozrú zo záznamu. Budem sa to snažiť uložiť a budem sa to snažiť teda aj Deni poslať, aby aj ona to mala na svojom profile. Pekný večer všetkým. Ďakujem. Ahoj. Ahoj.